Pozerajte sa, v akom stave je naozaj ruská ekonomika, ani zďaleka nie je taká mladý muž, ako si myslíte. A myslím si, že je najväčší problém, že Európska únia ide poskytnúť 140 miliárd eur na pokračovanie vojny. Viete, koľko mladých bude pozabíjaných? Však keď ste takí hrdinová v tých čiernych tričkách a tak strašne ste za tú vojnu, tak choďte. Choďte, počkajte, budete mať sobou, vydržte. Nebojte sa, ja vám neujdem. Ja neutekám, ani pred kredom, ani pred nikým iným. Ja som tu, dobre? No, trngajte, jak v novembri. Takže ešte raz. Mladý muž, choďte a postavte sa a choďte normálne. Tak, to je ono. Choďte bojovať na Ukrajinu, nech sa páči. Budeme radi. No, toto je presne to, o čom ja stále hovorím, že keď je iný názor, nefunguje to? Funguje to. Iný názor je nerešpektovaný. Iný názor. Máte to všetko nahraté poriadne? Dobre. Čiže študenti odišli po tom, čo som povedal, že keď chcete ísť bojovať, tak choďte. Zoberte si samopaly a choďte sa tam zabíjať s Rusmi. Ja to absolútne principiálne odmietam. Dokončím ešte vašu otázku, ktorú ste postavili. Pán kolega, oni nie sú schopní sa stretnúť. Rozumiete? Oni nie sú schopní, ani Putin so Zelenským, nie sú schopní ani sa len ruky podať. Bohužiaľ, nevedia. A preto si myslím, že rozhodnutie komisie alebo Európskej únie, že ideme teraz dať 140 miliárd eur, znamená ďalšie a ďalšie pokračovanie vojny na Ukrajine. Mne to je veľmi ľúto. Pretože toto je cesta do pekla.